Mária Kolíková ako správna progresívna politička predsa nemôže priznať, že klame a že sa míli. Tak ako v prípade, kedy Bohorovne tvrdila, že zmena trestného zákona priniesla väčšiu kriminalitu a viacej krádeži. Nestačí jej ani to, čo dokazuje, že sa mýlila. Ako správna členka slobody a solidarity musí zatlkať a zatlkať. Pokiaľ by boli štatistiky zlé, okamžite by tvrdila, že mala pravdu. Ale pokiaľ sú štatistiky také, že tam je vidieť zlepšenie, automaticky sú to zlé štatistiky, ktorým ona neverí, pretože ich vládna koalícia určite sfalšovala. Ako sa hovorí, podľa seba súdim teba. Takže Mária Kolíková sa priznala, že takéto niečo robili aj oni, že klamali ľudí a falšovali výsledky, keďže neverí oficiálnym štatistikám. Pani Kolíková a Psychomatovič dokážu majstrovsky vyprážať snehové gule, efekt je nulový. Progresívci spolu vyrábali z verejných financií lotériu a ich prehru teraz zaplatia všetci. Pani Kolíková stále rozpráva bludy, ktoré prezentuje ako pravdu len, aby obhájila svoje nezmyselné tvrdenia, ktoré sa nezakladajú na pravde, ale výmysloch. Tak sa teda na to pozrime štatisticky. Majetková kriminalita klesla oproti minulému roku z 14 542 trestných činov na 11 224, čo je menej o zhruba o 3000 trestných činov. Keby to bolo za jej vlády, bola by to pravda, takto sú to iba vymyslené čísla. Tvrdíte, že toto nie sú žiadne výsledky. Preto to nie sú žiadne výsledky, lebo pani poslankyňa tu už mesiac vykrikuje, že po novele trestného zákona došlo k zvýšeniu kriminality majetkovej a ja keď jej ponúknem tento fakt, tak na to bude musieť teraz povedať, že neverí tejto štatistike. Pretože jej vykrikovanie bolo nesprávne, že vykrikovala hlúposti. Kritizovala zrušenia analytického útvaru Analytics. Na rôznych ministerstvách majú od nejakých 8 do 10 ľudí. Ale na ministerstve spravodlivosti počas pani ministrovania pani Kolíkovej ich tam bolo 23 s priemernou mzdou od 3,5 tisíc eur. Ako sa im tam dobre žilo? Tam hľadajte tie výdavky, ktoré boli nezmyselne takto míňané. Toto bolo povedané z úst ministra spravodlivosti Matúša Šutaja Eštoka a našli by sme za vašej vlády takýchto príkladov veľmi veľa. Na každom ministerstve bol prehnaný počet dohodárov, prehnaný počet zamestnancov. Hovoril to aj najvyšší kontrolný úrad. Ďalej tvrdíte, že zrušenie národnej a kriminálnej agentúry ovplyvňuje stavy policajtov v polícii. Čo to je za nezmysel? To je absolútny nezmysel. Národná a kriminálna agentúra bola nahradená riadnym útvarom, dokonca bola nahradená dvoma útvarmi. To, že sme poslali nejakých ľudí, ktorí už boli prebytkoví na nake na obvodné oddelenia na okresy na kraje je len dobré. Lebo sa automaticky posiluje ten základný výkon služby. Viete tie republikové útvary, akou bola potom národná a kriminálna agentúra boli aj predtým, než sme my boli v Európskej únii. Ja som bol pri vzniku všetkých útvarov aj teraz pri zániku ako policajt aj ako politik. A nerozprávajte hlúposti občanom, že to je destabilizácia policajného zboru. To je konečne sa vysporiadanie sa aj to nie ešte úplne konečne s čurilovcami a s tými, čo manipulovali trestné konanie. Nie so žiadnou elitou policajného zboru, ktorí si robili, čo sa im zachcelo. A určite ste všetci zachytili a myslím, že aj vy pani Kolíková, že Európska komisia nám uvoľnila platbu z plánu obnovy, respektíve štvrtú platbu vo výške skoro 800 alebo až 900 miliónov eur. Kde doteraz opozícia tvrdila, že to nebude, lebo sme zle prijali trestný zákon. Takže tým chcem povedať, že sme ho prijali dobre. Povedal to aj Ústavný súd. My vieme, že táto správa je pre vás hrozná a že to zbrojenie proti Slovensku vám nevyšlo. Aspoň teraz ľudia môžu skutočne vidieť vaše sklamanie naživo, ktoré nezapriete. Pani poslankyňa Kolíková mimochodom už niekoľkokrát hovorila, keď ste sa jej pýtali, že čo budú robiť a ako, budú ďalej pokračovať proti tomu, čo podľa nich nezákonne robíme. Že stále pôjdu a budú chodiť na ústavný súd. Žiaľ v ich neprospech ešte ani raz neúspeli. Za ten rok, čo robia opozičnú politiku typické pre pani poslankyňu Kolíkovú v debatách, že ona normálne príde, v pohode si sadne za politickú stranu Sloboda a Solidarita, ktorá tu tri roky s Matovičom vládla a ktorá spôsobila to, že dlh pri odchode Fica bol 2,8 miliardy a teraz je 23,9 miliardy. A v pohode sa tu prezentuje ako to najlepšie pre Slovensko bez chrbtovej kosti. Vy nemáte normálne tú hambu sem prísť a začať rozprávať o tom, že ako by sa to malo robiť a akým spôsobom a aké chyby robí táto vládna koalícia. Veď vy keby ste vládli ďalej, tak dneska to je 48 miliárd a sme na gréckom bankrote a ľudia by pocítili iné okolnosti ekonomické a inú životnú úroveň z hľadiska poklesu. Keby ste tu skutočne ďalej mali možnosť riadiť štát, tak takto by to dopadlo. Ja by som zostal zalezený a radšej by som nič nerozprával, lebo jednoducho vy ste to spôsobili. Vy ste v tej vláde sedeli ako ministerka a vy ste dvíhala ruky za každé schvaľovanie a zadlžovanie sa. Takže čo nám zostáva po vás? My sme to hovorili už pred voľbami, že to nebude jednoduché. My sme sa nezobudili len tak včera ráno a rozhodli sa robiť nejakú konsolidáciu. Keby tu neboli zdevastované verejné financie, aké nám tu tí pred nami nechali, tak toto nemuselo byť. No a k drahým potravinám. Na tie drahé potraviny, tak ako sme už počuli dávnejšie poslanci Hnutia Slovensko uchopili tú tému spôsobom, akým ju uchopili. Igor Matovič si zaletel do Paríža. Ja sa vám divím, že ste to vôbec pustili do éteru, cez verejnoprávnu televíziu vyjadrenia toho blázna strnavy. Totižto a všetci to dobre viete, respektíve mali by ste to vedieť, že on takto zavádza a zavádzal takto pred voľbami a oklamal voličov. Preto sa aj dostal k vládnutiu a takto to ako Matovičov experiment dopadlo. To je u toho Matoviča, to je presne ako keď chodil s tou fotkou počiatkovej vily pred voľbami. Toto vám už nikto nezožerie. Klamete a klamať budete a ľudia to dobre vidia a vedia a strácať s vami čas nemá zmysel.